tými prameňom studenej vody. My prejdeme trasu dlhú 434 metrov, to znamená 217 metrov tam, 217 metrov naspäť. Po tejto istej trase sa budeme vracať naspäť a zdoláme okolo 500 schodov. Celková dĺžka jaskyne, ktorá bola doteraz zameraná, je niečo cez 2 km. My pôjdeme teraz ďalej, pôjdeme do zubereckej chodby, tam vám poviem niečo o hodinách, ktoré sú v tejto jaskyni. A ešte raz prosím, dávajte pozor na schodoch a majte medzi sebou trošku rozstupy, aby ste sa nazerali. Normálne si robím sám osvetľovača. Keď sa pozrite sem dozadu, kde svieti, môžete vidieť, že tieto sedimenty, tieto kamene na nosi, toto hnedé je ohnité. Je to vtedy, keď vystúpi tento vodný tok, buď veľa prší, alebo sa najar tok sneh, vtedy ten vodný tok môže vystúpiť až do výšky 2 metrov. Vtedy je jaskyňa uzatvorená a čaká. Uchy. Á, tu vidím svetlo na konci tunela. Vidíš? Nezdržuj. Však som sa musel pozrieť do priepasy. Ty koky. Počkaj, ešte čo nás tuto. Nejakú pekničku si máme dať. No dáme si našu, tomu pozor. Dobre. My... Tri, štyri. My jeden. Ďalok je krajina. Karoši je sosed, šťastlivý je druzia. Nám veselo žijúca, my pesenku pajú. Na pesenke pajúca, o tom kam my žijú. Krasata, krasata, my viezol sa kojkata. Žižika sa má, kúpetku za diáku. A bez Jánu sa podlája. Kampánia kakája. Vyniesli 30 obrovských hries plné odpadu. Tak si predstavte, že čo to tu muselo byť. Ľudí to vyčistili. Čo vyniesli by bola ako potrestná? No, tu bola, toto nebolo nie, hore tie, tá strecha. Toto ako sú tieto schody, bola iba taká mreža položená. No a vlastne tam boli bývali podrohácké folklórne slavnosti. Viete, tak kde to vyhodíte. Ja ich budem rátať, ne? Dobre, ďakujem. No, dva. Toto je môj pán Cyril. A tu má, tu sú tie kotoly, tu má kamčov. A ešte tu je taký. My jedem, je kraj. Rosy sa vyšla. Ideš bez jaskynky, to je ale náhoda. Tu sú konony a pavúky. Nevidím. Nič nevidím. Asi tam nič není. Ešte nie. To je Cyril. Hej. Wow, koľko je veľa hore. A jaké bombuláče. Cyrila nevidím. Zasvieť mi na Cyrila. Tam je Cyril. No jo.
vysoká. No pomeď. Ľudí na posledný. Posledný. Žiadny padlí? Jdeme. Jdeme si.